ďalšom videu a teraz vám ukážem nejaké hry, ktoré sa mi zdajú buď populárne alebo nové, páčia sa mi a myslím, že by sme mohli ísť aj na prvú hru. Tak, ideme tam. Prvá hra je dosť ľahká, si myslím, proste otvoríte toto, otvoríte Google. Ako máte Google, tak vlastne tým, že je Olympiáda teraz, tak vznikla hra, vznikli rôzne hry s takýmto ovocím, takže olympijské, chápeš? Rôzne a už som aj trošku trénoval. Je tu o tom, že môžete s jahodou bežať cez, akože bežať. Potom tu môžete hrať tenis s ananásom. Potom tu môžete, je to rozmazané. Potom tu môžete, tuto môžete bežať cez prekažky. Jazdíte na pavúkovi, čo je to, neviem. Potom tu môžete ako citrom plávať. Tu môžete napríklad s čučorietkami hrať takýto golf, lenže ja som to nechcel hrať. No a potom tu viete hádzať do bránky s takýmto. A potom tu ešte chodiť na bicykli. Mne sa najviac páči to, jak tam chodíte na bicykli. Vždy vlastne dá zaujímavosť, ako dajme tomu z kokosovej škorpiny sa vyrábajú lanáke. Dobre, takže môžeme hrať. Vlastne keď toto stlačím, to ide rýchlejšie. A vlastne to je pointa tej hry. Že musíte čo najďalej prejsť. Keď to stlačíte, tak vidíte rýchlejšie hore. A vlastne toto je tá pointa. Aký dosah. Takže to je moje skóre, vždy jedna hviezda, lebo lepšie aj tak neviem dať. Dobre ľudia, túto hru si netreba sťahovať, ale musíte mať stiahnutú aplikáciu Google. A funguje vám to iba teraz, keď je Olympiáda. Proste tuto máte, že Google, ťuknete sem, sa vám otvoria tie hry. A môžeme ísť na ďalšiu hru? Áno, môžeme. OK, máme tu ďalšiu hru. Možno to už poznáte, točil to aj Explo v Koala Studio Max sa to volá. To je vlastne, že máte takúto veľkú guličku, rozdeli sa to na 4. A tak ďalej musíte vlastne 35 hodín zabrať tým, že takto budete chodiť na počítači, čo je to myška. To musím robiť prstom. A strašne to palí na prsty, ale tak čo mám spraviť? Takto tu vlastne musím chodiť, až sa mi ukáže obrázok. OK, je to už zložené, už je to hotové vlastne. Takáto krásna koala vám vyjde, keď ma to približím, keď to sa moc asi nepodarí. Môžete tu vidieť jednotlivé pixlíky. Vlastne takáto koala. Ale keď sa na to pozerám tuto naživo, tak to vyzerá inak ako v obrazovke na mobile. No, každopádne ideme ďalej a ukážem vám. Spravil som si aj vlastnú stránku ďalšie krúžkové hry. Volá sa to exploited4.webnote.sk. Možno sa vám pýtate, prečo je v URL Exploited 4. Je to preto, lebo som pôvodne chcel robiť každú hru zvlášť. Preto je tam ten Exploited a tá štvorka je tam preto, lebo neviem písať. Samozrejme ja napísal to z Exploited 4, namiesto iba Exploited s nulou, ale budete mať aj link v popisku. To je všetko. Tak, ak chcete, môžeme ísť na ďalšiu. OK,
Ďalšia hra je Little Alchemy. Ak poznáte alchemy, to je, že na začiatku máte iba oheň, vzduch, zem a vodu, živly. A vlastne v tejto hre ide o to, že to musíte miešať a vzniknú vám rôzne ďalšie veci. Ja som sa tu trošku už popozeral, rozohral som sa, je to online, takže si nič nemusíte stiahovať. A je to sranda, napríklad keď zmiešate vodu s vodou, tak je z toho more. Keď zbierate more s morom, je to oceán. Dáme dážď, a čo bude k dažďu oheň? Nie. K dažďu fúkanie, k dažďu nie. A tak vlastne sa musíte dostať, mám 15 z 560, ale ja to hrám trošku akože tak o toto, lebo neviem, čo tu mám robiť. Teda akože niekedy neviem, čo tu mám robiť. A momentálne teraz netuším, čo tu mám robiť. A zmiešal som lávu so vzduchom a z toho kameň. A keď kameň s ohňom, tak je to metal. Ešte s ohňom už sa nedá s ohňom. A keď ešte so vzduchom, tak je to niečo, čo sa volá rast. To je sranda, nejaký kameň divný, no. Teraz skúsime dať zem a zem. Alebo toto a oheň. Do pištole. Strelný prášok mi vznikol tuto, že gunpowder. Keď zapalíme, tak to je výbuch. Výbuch a vzduch, nič. Skúsime toto, nič. A tak sa s tým vlastne hráte, až vám niečo vznikne. Ideme ďalej. Ďalšia stránka, ktorú vám ukážem, je Mr. Doob. Sa to volá mrdoob.com a sú tu rôzne blbostičky, s ktorými sa môžete hrať. Napríklad tu viete kresliť takéto kuličky a ono sa to potom bude otáčať a robiť to také obrazce. Dáme rýchlosť 200. Tak to malú tuto. Tak rýchlo vytvára a keď to dám na jednotku, tak sa to strašne pomaly točí. Keď dám takýto veľký tento, tak sa to tak bude strašne pomaly otáčať. Dajme takúto rýchlosť, tak vlastne čím rýchlejšie to ide, tak tým rýchlejšie sa to všetko zafarbí a vyzerá to takto. Ďalej je tu Google Space. Je to o tom, že Google sa takto pohybuje a lieta a tak ďalej. Potom tu máme HTML editor, čo je moc dobré pre niektorých ľudí, ale teraz pre mňa nie, pretože ja teraz točím. Potom sú takéto loptičky, s ktorými sa môžete hrať. Potom tu ak chcete vyhrať solitáre, tak tu počúkate aj z toho 1500 kariet. Ale je zaujímavá hra. Aby som tu spravil takúto strašne dlhú čiaru. Ďalej sú takéto sandboxy, aby ste si mohli nájsť proste nejakú farbu, akú chcete. Ďalej tu máme obláčiky. Potom tu máme takéto čaute. Potom tu máme niečo ako Minecraft, akurát, že to je trošku menší svet. Môžete tu robiť, ale cez mobil alebo cez tablet, ako som teraz ja, sa mi moc nedá toto dávať preč, aby nemeniť farbu, takže som postavil takúto krásnu, neviem čo. Ak si pamätáte starý Internet Explorer 6, dajme tomu, tak určite si pamätáte, že zamrzával a keď zamrzol, tak sa ukázala takáto nejaká ikonka, keď ste ťukli, tak sa vám to všade ukázalo. Jak ste s tým chodili a vlastne toto si to môžete skúsiť vytvárať obrazce, takto tým maľovať, bla bla bla.
hej. Ďalej tu máme takéto všelijaké tieto hviezdy. Potom tu máme niečo nakresliť. Takto si tu dáme nejaký obrys. Nakreslíme, ale mne to nejde, pretože ja som na mobile. Tuto si vieme niečo napísať. Napríklad Romid. A zmizlo to ešte raz. Romid. A tuto je to napísané Romid a budem si to takto farbiť s prstom a tak ďalej. Ďalej je tu akože mi to zblblo, nevadí. Také lietadlo, potom tu viem kresliť. Nejaký tvár nakreslíme. Taký nos pekný. Tak. Tu tak veľa vlasov mu nakreslíme. Tak krásna postavička si myslím. Pár fúzikov, hotovo. Ďalej tu môžete vidieť, čo sa stane, ako vlastne prebieha zatmenie mesiaca. Tohto podobne nejako, ako je to znázornené tu. A niekedy sa môže aj stať, že nebudete ten mesiac vidieť. Ďalej tu máme niečo takéto, čo moc nechápem, ale takto sa to nejako má otáčať. A má to byť akože druhá realita, aj keď to vôbec nechápem. Aká druhá realita? Každopádne ideme na oheň. Proste tu vieme takto kresliť prstom oheň a dole vám horí. Potom tu máme niečo zase podobné, ale je to zase voda. Keď tu budem čúkať, tak sa mi tu robia také vlny. Potom je tu zase voda. Tu kreslím. Potom tu máme takú srandu, volá sa to, že branching. A keď dajme tomu túto čukáte, tak sa vám z toho robí viac a viac tých čiar. A tak ďalej. Tuto je tiež branching, lenže to je na jednom mieste. Dajme tomu, keď teraz budem čukať tu. Tak. Títo malí zmrdí, ale nie zmrdí, títo malé zvieratka. Tieto malé zvieratka sa vám tu rozlezú. A dúfam, že vám to nesekne tak ako mne. Ideme ďalej, máme tu ešte niečo podobné, akurát, že títo sú oveľa rýchlejší. Také proste maličké. Keď to spravím, tak tuto majú také mesto, tu je veľa, tu nie je nikto. Jaký tento tu putuje? Takže tak oni potom všetci zmiznú. Potom je tu 3D waveform, to je, že keď zakričím, tak sa to zväčší a keď nezakričím, tak sa to zmenší. Ale predsa len tuto ďalej máme takú loptu. Do ktorej vieme čukať a vieme si tu aj sami kresliť. Čo vieme robiť aj tu. Vieme si tu kresliť pomocou tohto, ale proste je to také. Potom je tu Google Spare. Sa nám to tu takto bude otáčať a dáme si, dajme tomu YouTube. Za chvíľu by mi to možno aj mohlo nájsť YouTube, ale mne sa nechce čakať. Tak ideme na Google Gravity. Je to o tom, že ste na Google a ten vás zrazu spadne. A to doslovne.
máte tu Google, ktorým viete takto hýbať. Máte tu tie čudlíky, čo sú tam hore. Máte tu aj textový riadok, ktorým viete hýbať. Máte tu aj tieto tlačítka I'm feeling lucky a tak. Čo vám ukážem zase na budúce, čo sa s tým dá robiť. Tu je to ball pool. Je to o tom, že to môžete takto hýbať touto. Celkom stránka, lebo tam to musím download tu. Potom musím dať preč. A keď tuto zakreslím toto, tak toto. OK, takže sme tu pri ďalšej hre, ktorú natáčam skoro o 2 dní neskôr, ale aj tak to nevadí. To hru určite poznáte, je to Akinator. A dúfam, že sa nám ho nejako podarí. O toto, no. Takže play. Najprv musíme prísť na to, že koho chceme, na koho budeme myslieť. Budeme myslieť, dajme tomu na Selassiho. Is your character known for making YouTube videos? Je tvoj charakter robí vlastne YouTube videá? Áno. Je tvoj charakter dievča? No, podľa toho, jak sa to vezme, ale asi hádam, že nie. Hrá Minecraft, neviem o tom. Je gamer, áno, hrá FIFU, neviem. Je tvoj charakter spojený s prírodou? Nie. Je tvoj charakter od PewDiePie'a? Neviem. Má tvoj charakter rád zvieratá? Nie, neviem o tom. Je tvoj charakter... Má tvoj charakter zelené vlasy? Neviem, či má zelené vlasy. Možno má, možno nemá, ale dáme, že nie. Je tvoj charakter zo Švédska? Nie. Toto nie. Je tvoj charakter hľadá sa Dory? Nie. Je tvoj charakter v Amerike? Nie. Je tvoj charakter Briťan? Jak sa to povie? Nie. Je tvoj charakter Číňan, Azian? Nie. Je tvoj charakter spojený s Epic Rap Battles of History? Neviem. Není Romanian? Je tvojho charaktera obľúbená farba zelená? Neviem. Tvoj charakter Európan? Áno. Tvoj charakter Hungarian? Nie. Je z Českej republiky? Nie. Je z Balkánu? Nie. Je youtuber? Je tvoj charakter dobrý v hovorení po anglicky? Neviem. Je tvoj charakter Francúz? Nie. Koho nám dá, no? Uvidíme. Dá nám, že toto není. Tak ja fakt už neviem, a možno je jeho obľúbená farba. No čo už. Tak si tam ešte jedného. OK, takže sme pri ďalšej hre, ktorú spravilo Dčko, Česká televízia. Pre deti vlastne. Je to vlastne kopírovanie Akinatora. Představ si, že si nějaká postavička z večerníčku a já uhodnu, která to je. Příjem můžeš být třeba Rucajs, Maxi Bezvík, Víla Amálka nebo kdokoliv jiný. Můžeme začít? Nie, ja budem Fero, no poďme. Výborně, jdeme na to. Jsi zvíře? Počkať, kto budem?
Kto budem, ľudia? Neviem, či som zviera, neviem, čo mám byť vôbec. Čo mám byť? Čo budem? Budem rumcajs, takže nie som zviera. Bydlíš v domě s rodinou. Asi áno. Si dospělá postava? Áno. Si ženského pohlaví? Nie. Myslím, že začínám tušit, odkud vítr vane. Fakt? Bydlíš Zo v severu. chaloupce. Neviem. Možno áno, ale ja tam neviem, aby to malo ťažké. Je tvůj večerníček hraný? Nie, neviem o tom. Máš knír? Áno. Máš šedé vlasy? Nie. Myslím, že začínám tušit, odkud vítr vane. Zase to povedal? Nosíš frak nebo oblek? Nie. Umíš čarovat? Nie. Nosíš klobouk? Nebo čepici áno. Nosíš modrou barvu? Nie. Jsi podobný jiné postavičce ve vašem večerníčku? Áno. No, kdo by tohle mohl být? Máš To neviem ani ja. Áno. Nosíš černé boty? Asi áno. Děláš ostatním postavám na schvál? Nie. Příjem, prověřuji. Bádej, No kecaj. trávíš většinu času venku? Asi áno. Máš rozčepířené vlasy? Áno. Nosíš u sebe zbraň? Neviem. Takže ty určitě budeš rumcajs z večerníčku. Poloupeš to u rumcajsovi. Áno. Jsem dobrý, jsem dobrý. Nie si. Pojď si zahrát ještě. Nie si a preto ťa vypnem. OK, ďakujem, že ste toto pozerali, toto videjko. Dúfam, že sa vám páčilo a že ste neskončili ako tento zúfalec, ktorý dostal svojho idola. Nie tak. Prajem vám ešte pekný deň a nezabudnite dať like, odber a ak sa vám to nepáčilo, tak nedávajte dislike, ale radšej to napíšte do komentov a tak ďalej. No. Ďalšie videá budú určite, ale čo by som si povedať na unboxingu. Unboxing, aby som pravdu povedal, neviem, či konečne bude, lebo ako som vám aj písal na Facebooku, proste mi to zblblo a vyhodilo mi to všetko, čo som mal rozpracované. Celý unboxing, kde bolo viacej unboxingov do kopia, strašne veľa toho bolo. Niektoré veci ani nie z môjho mobilu, všetko som teda mal už pripravené, ale proste sa mi to vymazal. Takže tak. A neviem, napíšte do komentov, či sa oplatí teda unboxing dať preč. Áno, nie. No dobre, čaute, aby som tu dlho nekecal a ja teraz zmiznem. Položím to sem. Čaute! Nebudem to tam dávať.